Poďme sa pozrieť na tieto hodinky, ako fungujú. Sú to, ako vidíte, štandardné hodinky, ktoré nám ukazujú čas, ale predsa sú v niečom odlišné. Odlišné sú v tom, že dokážu zachytiť video a obrázky. Video a obrázky dokážu zachytiť kamerou, ktorá sa nachádza v ciferníku. Dole, v dolnej časti ciferníku sa nachádza kamera. Poďme sa pozrieť na to, ako funguje, ako ju aktivovať a ako s ňou narábať. Vidíme, že na ľavej strane máme 3 tlačítka, ktoré sú veľmi dôležité pre ovládanie videa. Na druhej strane máme 2 tlačítka. S týmito 2 tlačítkami sa ovláda čas na hodinkách, čiže tá ich primárna funkcia, a na ľavej strane sa ovláda video. Poďme si to ukázať. S dolným ľavým tlačítkom, pokiaľ ho stlačíme, tak zapíname kameru. Stlačím a vidíme, že túto dioda sa rozsvietila na modrú farbu. To znamená, že teraz sa natáča video. Pokiaľ chceme urobiť fotku, tak stlačíme horné tlačítko na ľavej strane. Dioda sa zmenila na červenú farbu a hneď na to na modrú. To znamená, že obrázok bol urobený. Pokiaľ sme natočili video a už nechceme viac natáčať, tak znovu stlačíme dolné tlačítko na ľavej strane, dlhšie ho podržíme a kamera sa vypla. Vidíme to na základe toho, že dioda už nesvieti. Pokiaľ máme natočené video, tak na tejto ľavej, respektíve teraz pravej časti, ako som otočil hodinky, si odšrobujeme túto prostredné kvázi tlačítko. Vyzerá to ako tlačítko, ale v skutočnosti je to vstup pre USB kábel. Čiže pichneme tu USB kábel, druhý koniec pichneme do notebooku alebo počítača a prenesieme si nahrané video tak, ako si prenášame z USB kľúča obrázky alebo video do počítača.